Braňo Mojsej na miestnom okresnom súde čelil obžalobe z marenia spravodlivosti. Prípad súvisí s kauzou jeho manželky. Braňo mal zatajiť pravý pôvod peňazí, ktoré našli počas policajnej razie u nich doma v trezore. Dnešné rozhodnutie je právoplatné. Braňo Mojsej tak dostal 2 roky podmienečne. Mojsej si narobil problémy vyhláseniami o tom, že peniaze, ktoré našli policajti pri razii v ich dome, patria jemu a nie Nore. Doklady, ktoré by mali jeho verziu potvrdzovať a ktoré predložil, však súd vyhodnotil ako nepravé. Mojseja tak uznali za vinného. Podľa rozsudku sa teda snažil ovplyvňovať vyšetrovanie manželky Nory. Tá čelí obvineniam z rozsiahlych podvodov vo výške 700 000 eur. Vyšetrovanie v jej prípade však ešte stále nie je ukončené. Manželský pár z Pereša sa na súde v Banskej Bystrici postaral o poriadny rozruch. Hoci sú obaja manželia mediálne známi, prítomnosť kamier a fotoaparátov im prekážala, čo dávali hlasne najavo. Kúta si pod seba. Daj preč toto. No nie, ako čo je? No tak no. Tak to vymažte. No tak no. Počúvaj, som ti povedal, že nie. Zvolíte sa, halo. Hej. Nie to ština. Otoč sa, hej. Pekný obrazek. Díky. Nerozumiete po slovensky, že nás nepotí, že si to neželáme. Nerozumiete? Si dementní? Pani svedkyňa. Eufória